Takže čaute, je tu so mnou Mišo a ja som Ivan. Ideme natáčať Lávový most. No hej, proste, ale na kreatíve. Tak dáme si... To je jedno, veď máme... Napíšeme si, čo ja viem... Aký dáme svet? Lama, dobre. No. Lávový most, aby ste videli. No. Daj, Nie, dáme si I a M. Akože Ivo a Mišo, chápeš? Lebo my sa tak voláme. Takže... To môžeme nechať. Daj to, zapni to. Čo? Tie cheaty. Však sú zapnuté on. To je zapnuté. Tak nechajte. Superflat. Áno, superflat. Dobre. Create world. No to je jedno, kde to budeme natáčať. Na akom seede. Mám so sebou seed. Ja nikdy nedávam seed, preto. Dobre. A počkaj, dáme si píslo, aby nám tu neskákali tí buzeranti mali. Prepáčte za výraz. Takže otvoríme si tu menu items a budeme potrebovať Lávu. sticky pisty, lávu, Rudovú fakľu tam. Počkaj, aha. Redstone torch. Redstone torch nie, nebudeme tam potrebovať redstone torch. A zapni toto. No hej, vlastne hej, rudit, repeater, A páčka. zapni toto. A spravíme si aj takto. Čo? Daj to. Toto? No. Vidíte, mám akurát Mod. toto. Daj toto. Daj si tie boty. Môžeš skočiť z hociakej výške a nespadneš. Vidíte? Aký sme pekný. Nezomrem, myslíš? Z hociakej výšky. Zapni. A survival myslíš? No, Dobre, tak to môžeme vyskúšať. aby ste videli. Vyletíme úplne hore až nad oblaky. Nad oblaky. Teda pri oblaky. Nad. No dobre. Na obláčik. Dobre, presne. Presne. Tam sú naši predkovia. Takže si dáme survival. A padáme. A nezabili sme sa. Tak vďaka tým Bodám. No takže si vykopeme 1, 2, 3, 4. Takto. Potom dlhý my dáme čo? A to isté platí aj s vodou. No to je to isté, len si tam dáte vodu. 2, 3, takto. Hej, a hlboko dáte, my tu máme superflat, čiže po bedrock. Neviem koľko, 3 kocky či 4. No to je jedno. Však neviem, uvidíte proste. Spravte si to na superflat a budete to mať takisto. Po bedrock vám to stačí. Nechceš to robiť za kamerou? A netreba, však čo? Dúfam, že na to nevadí. Nehejtujte. Lávový most. Dobre, posledný. Takže po bedrock vám stačí. No, nerobí ten bedrock. Dobre, čak sa... Aha, som si ho skopíroval. No fakt. A ešte si skopíruj. Daj si takú. Čím to budeš robiť? Čím? Ja no môžeme so stolnou napríklad. To je jedno. To sú naši hocičo. Čo sa nespáli. No hej. Aby ste vedeli. Takže spravíme to tak. To si dáte takto do stredu sticky pisty, ale ukážem vám, že úplne dokonca nie. Teraz sa šmíkam. Tuto už nie. Tam bude vchod. Kebyže to tam máte, tak to je blbo spravené. Ale kebyže náhodou tam dáte, môžete to rozbiť. No hej, ale radšej to tam nedávajte. To budete mať blbosť potom spravené. Táto si dáte. Tak. Potom ja dotočím. Spravíte. Keď toto dotočíme, hneď za tým spravím ďalšie video. No. Nevieme, kedy ako pravidelne budú vychádzať videá. To ešte nevieme. Budeme natáčať na mojom channeli. No, možno, že aj na mojom. No. Podľa toho, u koho sme. Teraz som ja u Miša, takže... A aby ste vedeli, hľadať koľko mám rokov v komentároch. No ja vám to nepoviem, lebo nechcem, aby chodili dopisy nejaké, že... No, nechcem povedať čo. Proste to je jedno. Takže takto dáte repeatere. Ak chcete, tak sa s tým pohrajte, dajte si to ako chcete. Ale my si to spravíme takto. Keď tam zostaneš čas, tak sa môžeme s nimi pohrať. No hej, takto si hodíte repeater. Chcem si tiež na druhú stranu, tak tiež. Nevadí. To spravím. Furt vynechávam. Takže táto si to navediete, ten redstone. Dobre, teraz
za... Takto. Tak. Dve. Čo ja viem, tak. Nie, počkaj. Ale dobre to mám, Dobre. neboj sa. Sem dáme takto napríklad. No, takto som to ja zvykol robiť. A jedno sa na nevysunulo, nechápem. Jaj, to nedočianý signál som spravil príliš veľký, na to som zabudol. No, to nevadí. A nechápem. No, to je jedno. To Hlína. stáva. No, počkaj. Buzerán, Timo. Co to urobí? Nič, nechaj tak. Prepačte, ja to zatiaľ urobím. A urobím to dlhšie, tak ako chcel Ivan, lebo on to urobil troška zle. Prepačte. Tak, toto očiahne. Neočiahne, ale nevadí. Nedočiahne. Nefér. Tak to, nie, to nedá. Tak. Troška bližšie. Prepáčte za takéto veci. Čo robíš zas? Á, počkaj, nie to robí. Nie, nerobím. Počkaj, nie, nechaj. Nechaj to tak. Ešte ja to ukážem divákom lepšie. Lepšie. Snažím sa to urobiť lepšie. Jo. Potom ti to stále nebude dočiahnuť. Tak. Nevadí. Dočiahne všade? Nie. No Tam vidíš. nedočiahnem. To nevadí. Si to už dokázal celý hlavový most. Nedokázal, ešte som nedokázal nič. Dokázal. Prečo tam sa nedočiahne? Nedočiahne. Nedočiahne to tam. Dobre, kašľu na to. Už ideme natáčať. Počuj nás vlastne. A to takto neurobím, lebo chcem pekný trávnik. Dobre, tak to nebudem hľadať. Takto. No, môžem už ja. Prečo to? Tak. Ty si chcel dať čo iné natáčať, nemyslíš? Áno, počkaj, veď to urobím. Pomohol som ti, buď šťastný. Neužívám ja. Dobre, no daj už. Aj. To si už zakriete. No, dobre. Nech sa páči. Počkaj, sadím si. Dobre, no takže... A prepáčte, že nám spadol ten mikrofón, len znova ten Timo nás začal otravovať. Nebol to Timo, bol to môj ocino. Jaj, tak nič. Zmesí sa, to nebude. Daj to sem. Takto, hoci akým blokom, akým chcete, aký sa vám páči, tak si to takto spravte. Počkaj, možno. A už to viem. No, už vám hlavu dáte. A môžeš to prikryť. No, ako chcete. Asi to sa nám nechce robiť, ale... Teraz, momentálne nie. Fuj, bože. Prečo to lieta? A mali by sme mať hlavový most, takže... Ten bude to... Počkaj, Ešte dačo chce urobiť. toto pekne svietilo. A máte hlavový most. Dobre, takže zatiaľ sa s vami lúčime. Čaute. Ale nie, srandujem.